Využijem posledné zvyšky dnešného svetla, pretože celý deň vám chcem natočiť túto pasáž a momentálne je 5:45, keď sa k tomu konečne dostávam, pretože malý ako keby naschvál vedel, kedy chcem natáčať a vtedy má najväčší záchvat, proste hysák a dneska na obed sa ho nedalo vôbec utišiť, inokedy cez obed celkom pekne spí a že ho uspím zase cez obed. A zaspal mi dokonca v nosiči a že ho preložím do postielky, ako náhle som ho preložila. Inak prvýkrát som ho takto prekladala, to je pravda. Tak mal úplný hysák, plaču, sme si ho posúvali s manželom a nikto ho nevedel utišiť. A takže dneska to vyšlo tak, že natáčam až teraz, keď už sa stmieva a nechcem si tu zasvietiť svetlo, lebo to je také žlté, nepekné svetlo, že to potom bude vyzerať úplne nereálne a tak toto máte aspoň trošku realisticky. Takto v prítmi proste máme večer, takže tak. Len som vám chcela povedať náš týždeň, pretože toto je taký dom Lazarov. Ja som sa smiala, ak ma sledujete na Instagrame, tak viete. Dávala som vám vedieť, že tento týždeň my sme proste u doktora deň čo deň. Ja som bola v pondelok u 2 lekárov, v útorok mal lekára Yeti, tu dole papa, v stredu Artur a vo štvrtok manžel a dnes je teda štvrtok. V pondelok ja som bola na preventívkach aj u môjho zubára, aj u mojej gynekologičky. Obidvoch mám v Nitre, keďže tam som chodila na strednú, takže mi to tam ostalo. Ale bolo to super, lebo sme šli k zubárovi aj ja, aj moja mamina, aj ocko. My tu máme jedného zubára a kým ja som bola u zubára a potom aj u tej gynekologičky, tak oni vlastne strážili Artura, tak sa s ním prechádzali, kočikovali prvýkrát takto sami a úplne ho chválili. A ja musím povedať, že tiež ma prekvapilo, lebo ja som čakala, že bude sem tam aj plakať, ale že však nevadí, vydržíme, dáme mu najesť a proste ho zabavíme a tak, ale on vôbec neplakal. Aj keď väčšinu naozaj nespal, ale on iba pozeral. Ležal v kočiku a obzeral sa, pozeral. Sem tam privrel oči na 15 minút a zase potom pozeral a takto a naozaj krásne to zvládol. Až ukážkovo, sama som bola z toho úplne šokovaná a prekvapená. A potom som bola teda po obede až o 1 u tej gynekologičky, kedy ho mali zase na starosti. A teda on tam bol od rána asi od 9:00, takto v Nitre a asi o 3:00 sme prišli domov a takto to zvládol, že wow. Takže to sa veľmi teším, že to takto zvláda, pretože ja by som ho rada brávala sem tam na nejaké výletiky a tak. V útorok mal Yeti kardiológa, tam som ho objednala ja, inak chodíme v Yeti každého pol roka, ale tentokrát som ho objednávala, pretože Yeti začal pokašliavať a kardiológ nám kázal práve sledovať, že keby začal kašľať, alebo sa zadýchavať, alebo mať vyplazený jazyk, alebo niečo, tak treba prísť urgentne. No a keďže začal pokašliavať sem tam, tak som teda volala, že sa chceme objednať. No a bol s ním manžel, keďže ja som bola doma s malým tentokrát, že nech zbytočne sa tam neteperíme všetci. A prišli domov a pozrite sa. Yeti dostal lieky na srdiečko, prvýkrát, doteraz ich nemal, on tam vlastne chodí už 5 rokov, bude mať 7 teraz v maji a keď mal 2 roky, tak mu vlastne zistili tento šelest na srdiečko a odtedy sme tam každého pol roka chodili na kontrolu a vždy sme len dúfali, že nech nemá lieky, nech to nie je v takom stave. No a už sme v tom stave, že dostal vlastne lieky, dostal tabletky, 4 tabletky musí užívať denne, každý deň sa to užíva. Dostali sme aj striekačky, že keby to nechcel do hrdla dať alebo do stravy, tak sa to dá roztopiť vo vode a dať mu to vlastne cez striekačku. Takže zatiaľ som mu to dávala do stravy 2-krát do kapsičky, takže to zblajzol ako nič, ale nechcem mu stále dávať kapsičky, takže uvidíme, možno vyskúšame aj nejaké iné varianty. Inak teda vraj, ja len od manžela viem, kardiológ povedal, že síce tam je zhoršenie, ale že oproti tomu, aká bola tá prognóza, tak je to naozaj že v super stave, že sa čakalo, že to bude v tomto veku už oveľa horšie, že sa mu jemne vlastne zhrubšuje tá stena, čo sa u ňoho deje a keby sa zhrubšila príliš, tak vlastne to bráni prietoku krvi, čím by sa to srdiečko už nestihalo pumpovať. No, ale teda má to zhrubšené, ale nie je to také hrozné, ako sa čakalo, keď mu túto diagnózu v 2 rokoch našli. Čiže vlastne by sme mali byť radi, tak nám to aj hovoril s takým akože pozitívnym, že by sme mali byť radi, ako to má, ale že teda už mu chce dať lieky, aby videl, ako veľmi to spomaluje to zhrubnutie. Že zase, keď o pol roka prídeme, tak si bude vedieť pozrieť, že čo to robí, či to niečo robí, tie lieky a tak. Čiže to je taká Yetiho novinka, ktorá je vlastne pozitívna, aj keď ja som z toho nešťastná, že má tie lieky, ale teda asi sme ešte dobre dopadli, tak by som to mala brať. V stredu sme boli s Arturom u pediatra, už sa smejem, lebo toto je ešte ďalší pacient na holenie, postupne takto celý týždeň. A Arturino teda dobre, všetko v poriadku, pribral tentokrát 220 gramov za tie 2 týždne, to sme boli vlastne na tom prevážení, lebo sa im to nezdalo, že by schudol. Takže pribral a teraz má 6,400 a nejaké drobné ešte k tomu. 20, 40, neviem, nejako tak. Takže nám kázal pokračovať vlastne s tým, čo robíme, čiže je len dojčený, ale ja mu večer ešte dávam mliečka viac. Myslela som si, že bude lepšie spať,
ale momentálne teda to tak nefunguje. Ale dávam mu to, čo mám zmrazené, moje vlastné mliečko, čo keď som mala taký prebytok, tak som si mrazila a teraz mu to postupne takto dávam konzumovať, pretože viem, že ho to trošku viac ako keby zasytí, on je potom spokojnejší a ja míňam to, čo mám v mrazáku, takže nepotrebujem tam mať nejaké zásoby, na čo mi to potom bude samozrejme. Teraz, keď je menší, tak to hlavne potrebuje na ten vývin všetky tieto vitamíny. Ja som sa ešte pediatra pýtala, či by som mohla od 4. mesiaca ukončeného, či vlastne o týždeň mu začať dávať nejakú zeleninu, nejaké prvé príkrmy, samozrejme len tak, že po 2 lyžičky, ja neviem, mrkvu varenú, rozmixovanú, alebo cuketu, batát a takéto tie prvé, čo som si pozerala. Som sa na to úplne tešila a on mi povedal, že mám počkať až od 5. mesiaca mu to dávať. Takže tu sa vás chcem spýtať na vaše tipy, rady, ako ste to mali vy, ako ste to robili, čo vám vaši pediatri odporúčili a tak. Dali mi aj takú brožúrku a tam presne píšu, že môžem začať s príkrmami od ukončeného 4. až 6. mesiaca, čiže v podstate už o ten týždeň, ale on mi to neodporúčil, povedal, že u tých dojčených sa odporúča počkať dlhšie, takže dajte mi vaše rady, tipy, toto ma zaujíma, lebo ja už som sa nevedela dočkať, že začnem aj takéto niečo, aspoň fakt tu 1-2 lyžičky mu dám skúsiť, že čo bude robiť, nejaká action konečne a teda asi mám čakať zase, takže tu ma zaujíma, že čo mi vy poradíte, nejaké vaše tipy a triky a čím ste možno začali a čo sa vám osvedčilo a neosvedčilo a tak. No a posledné, to je dnes, štvrtok, bol ďalším pacientom pán manžel a ten bol teda na vyberanie štychov, to čo mal ten slepák. Minulý týždeň vlastne ho operovali v stredu, čiže pred týždňom, tak to rýchlo to ide. A už teda bol na vyberanie štychov a všetko v poriadku, takže on je len nešťastný, že teraz mesiac nemá nič ťažké zdvíhať a nemá sa nejako prudko namáhať, hýbať. Cvičiť nesmie, toho najviac hnevá, pretože bol taký namotivovaný, že schudne a teraz mu to úplne prekazilo plány. Mali dokonca bežať nejaký taký ten polmaratón, alebo čo to je, čo chodia z práce a všetko sa mu týmto zrušilo. No a zajtra už je piatok a v sobotu, keďže sa ma na to často pýtate, v sobotu ideme teda ukončiť prázdniny našej prázdninárke Bobke, pretože včera bola na posledných krvných testoch a všetko vyšlo teda v poriadku a Bobinka je zdravá, opäť mačička, čiže ja sa vytešujem, vy sa môžete tiež, pretože ste mi držali palce a teda hlavne jej ste držali palce, takže v sobotu sa jej končia prázdniny a pôjdeme do Žiliny všetci zobrať ju, ale čo potom s ňou, to vám ešte nepoviem, to bude také prekvapenie. Mám tu takú malú objednávku, ktorú vám ukážem zo stránky, že Hargeta písacie potreby objednala som manželovi, pretože viete, že bude mať narodeniny a on sa teraz rozhodol, že začne znova kresliť, pretože on niekedy kreslieval, on chodil aj na školu vlastne dizajn a grafiku, takže kreslil veľa, aj tam veľa kreslili v škole a objednal si nejaké ceruzky a nejaké papiere a ja som mu objednala takýto peračník, je to teda kožené, táto značka Faber-Castell od 1761. Určite ju poznáte ako značku ceruziek. Takže takýto kožený peračník, ktorý sa tak rozroluje. Chcela som nejaký taký pánsky, aby mal na to. Lebo nič lepšie som nevymyslela. Tak si vravím, že podporím jeho hobby. Takže peračník. A potom som mu objednala tieto grafické pera. Takto sadu od tej istej značky. Sú tam 4 rôzne veľkosti a sú to na takéto tie grafické kresby. A môže si ich rovno dať do toho peračníčka. Už som vám ukazovala, že som mu ešte objednala tento zošit, ktorý sa podobá na nášho kocúra, Jetika. Takže to je taká tá písacia sada. Toto bude mať jednu časť darčeku. Pozrite sa na ňo. Uspala som čerta malého. Takto vám to približím. No a samozrejme, išla som natáčať a už je zase hore. Asi, koľko spal? 5 minút maximálne. Ale nechám ho takto, pretože vidím, že sa mrví. Vidíte, že žmolí ruky, kadečo. Ale neplače, takže nechám ho a budem dúfať, chcem ho naučiť, aby znova zaspal, keď sa takto zobudí. Lebo jemu vypadne dudel, hneď je hore, takže kým neplače, ho nechám tam potichu a potom za ním pôjdem. Písacia časť a potom tu mám takú textilnú časť, obyčajné, chlbuš, takéto hnedé pólo klasické, to len tak, keď bude potrebovať do práce, aby mal. Potom takéto pólo, to som vám už ukazovala, to je z Reserved, je to L-ko a je to takáto pletenina, povedzme. Takže to sa mi páčilo, je to tá premium rada, to som mu vzala. No, niečo sladké musí byť. Toto je zo Sinsei, takéto tie organizériky rôzne. No a posledná vec, toto je taký ten najhlavnejší darček, to je bunda modrá a je to táto značka Carhartt. On si veľmi želal niečo od Carharttu a vybrala som takúto bundu. Je to klasicky na gombičky a na zips. Tmavo modrá, toto ešte zavadzia svetlo, taká obyčajná. Oni majú také ala robotnícke tie veci, takže tak to vyzerá. Neviem, či to tu rozložím. Mačky tu chodia, takže je všetko chlpaté. Ja to samozrejme odchlpím a nejako zabalím. Ale toto budú teda darčeky, ktoré mám preňho k národkám.
Som zvedavá, čo na toto povie. Mám nové šálky a musím vám ich ukázať, pretože viete, ako šálky milujem a kupujem si vždy po jednej, nepotrebujem set 6, radšej si kúpim jednu a potom si ich podľa nálady beriem, podľa toho, čo sa mi práve v ten deň hodí a milujem to. Takže prvá, ktorú mám novú, je táto. Dostala som ju od sestry k národkám, myslím, že áno, k narodeninám a je zo Sinsei, čiže naozaj dostupná úplne pre každého, ľahko si ju viete nájsť, či už online alebo v predajni a je takáto ako keby nepravidelná, ja vám dám určite nejaké priblížené zábery, nepravidelná a sú na nej čerešničky a takéto rúžové maličké kvietky základné a veľmi sa mi páči, je teda ručne malovaná, takže trošku bude každá iná a vidno, že je to také leda bolo, ale mne sa to práve na tom páči, že je to takéto trošku chránená dielňa, ale fakt je to super. Teraz hrozne rada pijem práve ráno kávu alebo čaj, ale na čaj je dosť malá. Ja väčšinou kávu a čaj, keď mám spravený, že mám spravený v termoske alebo tak si to sem tiež nalievam, takže toto je taká prvá moja. A druhá, tu som si kúpila sama sebe, priznám sa, moju rodinnú šálkovú som rozrastla sama a tu som si kúpila takúto modropis, pretože sa mi hrozne páčila, takže čo už, musela som si ju kúpiť aj sama sebe a ešte som ju kupovala ako darček. Je to od značky Bella Rose v spolupráci so Zuzanou Bartíkovou. Oni tam majú týchto šálok veľa a vždy sú tam nejaké rôzne iné vtipné nápisy. Veľa sa mi ich tam páči, ale ja som si vybrala konkrétne túto, ukážem vám ju. Rozbalíme. Vyzerá takto, kočičí sluha, to som proste ja, to sme tu doma inak všetci s manželom, ale teda túto som si vybrala ja, pretože manželovi sa nepáči, že nemá uško, že z toho sa bude blbo piť. Mne to vôbec nevadí, uško, neuško, hlavne, že sa mi páči. Ja si do toho aj tak dávam mlieko do tej kávy, takže to nie je také horúce, že by som uško potrebovala. A potom tu vnútri je taký detail, takáto mačička aj tu vnútri vykúka. A je to teda tmavo modré, neviem ako to bude vidno na kamere, ale viete, že ja mám modro-bielu kuchyňu, takže toto sa mi tam bude hodiť. A chcela som vám povedať, že či tu ešte niečo píšu, ale nič tu nepíšu, iba že porcelánový hrnek, kočičí sluha 270. 270 budú teda asi mililitre, typujem, aj keď, no povedala by som, že menej, ale môže to byť tých 270. Nebudem sa hádať, takže taká druhá. A páči sa mi aj tá krabička inak, ale samozrejme tu zahodím, ale veľmi pekné. Takže aj ako darček niekomu, tip odo mňa. That I can be in your dark past. Made me understand a daughter makes the man. That made me who I am. A daughter makes the man. That made me who I am. A daughter makes the man. Idem vám ukázať, čo som sa dneska rozhodla si spraviť. Keďže nikdy nestíham, tak som sa rozhodla, že si takto predpripravím 4 raňajok dopredu a budem mať na 4 dní postaráno, pretože on keď ráno vstane, tak je potom nervózny, protivný, plače a tak. Takže som si to takto vymyslela. Inak pokývkávam sa, pretože mám malého v nosiči. Aj keď budete počuť nejaké mľaskavé zvuky, tak on si práve cmúľa peste, takže preto. A vytvorila som si takto raňajky. Mám tu 4 rovnaké nádoby, všetky sú z nejakých orechových masiel, buď od Vilgainu alebo od Powerlogy. Takto, to je taká ideálna veľkosť. Dala som tam vločky, čia semienka, potom som tam dala toto mlieko mandľové a ešte chcem dať navrch kakaové bôby, tieto chrumkavé z Vilgainu, ktoré mám úplne najradšej. A keď mi to vlastne nabobná a už to spevnie, tak chcem dať druhú vrstvu, túto tvarohovú, aby sme tam mali nejaký proteín. Mám takýto vanilkový, má až 400 gramov, čiže obrovský. Uvidím, koľko tam toho dám. A ešte by som chcela dať ovocie, ale dám asi banány. A banány dám iba na 2, pretože tak na 2 dní dopredu, aby boli čerstvé, pekné. A na ďalšie 2 dní nedám a proste si ich tam dám potom neskôr postupne. Mám takéto mega banány, to som vám chcela ukázať. Ja som v živote nevidela väčší banán. Možno to na tej kamere ani tak nevidno, ale počkajte. Čo by som vám tam dala, aby ste pochopili, aké sú veľké? Jablko? Takéto je jablko a takýto je banán. Už aj oproti mojej ruke môžete vidieť, že to sú monštra banány. A toto si nevšimajte, varím obed, cestoviny, toto sú zo včera. Tu dováram ďalšie a omáčku mám hotovú s kuriatkami. Takže tak, len to som vám chcela ukázať a toto som teraz namiešala. Počkám, kým to trošku stuhne, už to začína husnúť a potom tam dám tú tvarohovú vrstvu. Proteín už nedávam, pretože ako vravím, bude tam ten tvaroh
A ešte, čo som tam dala? Dala som tam tu z dola, kde to mám? Túto vlákninu jablkovú, aby sme mali pridanú nejakú vlákninu. Takže tak. My precious baby who slept on my chest. When I'm with you, I'm so thankful and blessed. Looking at you, I see the best part of me. There's no limit to Okrem toho, že mám najlepšie tričko ever, inak to som ešte dostala od manžela k narodeninám, ale on zabudol, že ho objednal. Vedel, že mi niečo objednal a nevedel si spomenúť čo. A dnes prišlo, takže mi ho dal, že to je to, čo zabudol. A ja som si ho musela dať hneď na seba, pretože ho zbožňujem. Tí, čo viete, viete. Ideme na to. Pýtali ste sa ma na nejaké tipy pre mačky a ja som vám neplánovala žiadne dávať, pretože každý to má iná, každý má trebárs iné finančné možnosti, každého mačka má rada a preferuje niečo iné. Potom každý má trebárs nejaké zdravotné iné indikácie, čo musí tej mačke kupovať a podobne. A tak si vravím dnes, keď mi prišiel balík, čo som objednávala nejaké krmivo, že akože nejdem vám dávať nejaké rady, ale ukážem vám také bežné, čo my používame pre mačky, čo sa týka krmiva. Ako môžete vidieť tu napravo, hneď som si to tu pripravila, pretože je to veľké. Sú vrecia granuly. Je to teda značka Brit. Tu na vrchu môžete vidieť mačku, ktorá vyzerá úplne ako náš Yeti, pretože je to britská, krátkosrstá Color Point, čo je proste Yeti. A toto sú rybacie, alebo teda lososa obsahujú a je tu nakreslený. A druhé sú jahňacie. Takže takto 2 pakle granul, oplatí sa to viac, keď kúpim viac, takže som zobrala rovno 2. A jedno má 8 kg, čiže 16 kg, to majú naozaj, 16 kg majú tak na pol roka a jedáva to teda Yeti, Kimi a najnovšie teda jeden sakel bude aj bobekov. Takže tu mám takto, ale okrem toho teraz som zase vyskúšala kúpiť aj takéto iné granule a toto je teda Katovit Gastro, pretože Yeti má tie problémy, vracia často. Keď niečo zje, on proste je rýchlo a je pažravý. Ja keď im dám rovnako jemu a Kimi, tak Kimi ešte len začne prvé sústo žuť a on už má zjedené. Proste je pažravý a potom samozrejme hneď ako doje, tak začne ho napínať a dogrcia sa. Takže ten jeho žalúdok je citlivý, takže väčšinou mu dávam trošku, počkám, kým doje zase trošku a zase. No ale akože on často vraciava všeobecne, takže som mu skúsila zobrať toto gastro trošku na ten žalúdok, aby sa mu ako keby trošku odľahčilo, prečistilo, aby mu nebolo ťažko. Chcem to vyskúšať, či to nebude fungovať. Keby áno, tak by sme proste prešli na nejaké gastrogranule v jeho prípade. Teraz tuto som si všimla, ono to tu bolo položené vedľa mňa. Keď som to rozbalila, je to tu asi pol dňa, tak pozrite. Yeti sa do toho už dobíjal. Ja som videla, že on to tam ovoniava a šuchce s tým, ale vôbec som si nevšimla, že on to normálne celé dodrapal. Čiže výborne, teraz mu ujde všetka tá vôňa, vyprchá mu to, ale je to jeho vina. Nemám to kam presypať, nič také veľké nemám. Ale aspoň vedel, že sú pre ňo. Inak asi mu budú chutiť, keďže sa k ním dobíjal už aj cez obal, zatiaľ čo k tým britkám sa nedobíjal, iba k tomuto. Asi sú nejaké voňavejšie. Potom z takých klasík som zobrala ešte nejaké takéto dobrodky, to som zobrala Bobke. Zobrala som jej takto Shiba, to sú 6 kapsičiek od tejto značky. Shiba, neviem, asi sme ju ešte ani nikdy nemali. Na vrchu je nejaká ruská modrá, takže takto. A potom ešte nejaké takéto, to je také tie tenké paličky, čo sa vytlačajú, také tie paštečky, alebo ako to nazvať, s lososom a kuriatkom a psíliom a inulínom. Obsahuje to aj prebiotika, vidím, a je ich tam 12, takto po 10 gramov tých malých tyčiniek, to majú úplne najradšej moje mačky, takže väčšinou im to dávam tak za odmenu, alebo keď ideme k veterinárovi. A toto mi asi pribalili, myslím, ako darček, je nejaká polievka pre dospelé mačky, sterilizované od značky Brit, taktiež takáto, takže to je len taká ochutnávka. No a potom, keďže Yeti ho milujem najviac na svete a on z tých klasických kapsičiek, ako vravím, často vracia, tak som mu zase zobrala aj gastrokapsičky, pretože on si zaslúži niekedy nejakú odmenu a chcem mať preňho nejaké kapsičky špeciálne, takže takto som zobrala 2 krabice, kde je 12, čiže dokopy 24 takto kapsičiek a vždy sú tam 3 rôzne príchute s pridanou ryžou, vidím, to je asi práve pre ten jeho žalúdok, takže takto 2 multipaky ešte gastro tu.
A ja som vám to chcela natočiť čo najrýchlejšie, pretože chcem im z toho dať nejakú dobrotku, pretože sú takí roztomilí, tak si vravím, že hneď im idem skúsiť. Asi dám Yetimu to gastro a Kiminke dám nejaké klasické, trebárs túto paličku alebo tak, uvidím. Len som vám chcela teda ukázať také tipy, že čo viete nájsť online, pokiaľ hľadáte niečo. Inak moje mačky majú úplne najradšej klasický Whiskas, čo sú najlacnejšie granule a podľa mňa neobsahujú ani že žiadne mäso, naozaj to je taký ten odpad granulový, ale tým chutia úplne najviac. Ale nechcem im to kupovať stále, takže to tak striedam, no takže teraz to vyšlo práve na Britky znova. Strange